Čauko, ja som Marek a vítam ťa na kanáli Endurko a toto sú moje plány na rok 2025. OK, takže sviatky sa nám skončili. V prvom rade by som vám chcel zaželať všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravia, nech sa vám darí. Prvé také vlastne plány, čo mám, tak to je upgrade či už foto alebo videotechniky. Čo sa týka vlastne videotechniky, tak tam moc zmien nebude, akurát softbox by som chcel okrúhly a taký, čo sa dá pekne zložiť, lebo vlastne tento, čo mám, tak viac menej není rýchlo rozložiteľný a zložiteľný, takže ho mám stále vlastne rozostretý a zaberá to priveľa miesta. Čo sa týka svetiel, viac menej doteraz som si so všetkým vystačil. Akurát na to video, na tie enduro rozhovory už by som chcel po novom točiť vlastne aj seba pri nich. Čiže by som potreboval nejaký záložný foťáčik. No a čo sa týka záložného foťáku, tak určite by som išiel do APS-C. Pokúkujem vlastne po prvej generácii ZV-E jednotky, skrz to, že sú tam vlastne vymeniteľné objektívy a je to oveľa lacnejšie ako nejaká A6000. Čo sa týka fotenia, tak určite by som chcel upgradenúť foťák. Chcel by som prejsť z A7 III, ktorú mám vlastne teraz, na A7 IV. Čo sa týka teleobjektívu, tak už pomaličky prichádzam na jeho limity. Mám vlastne 70-200 F4 G-čko, vlastne ešte tú prvú, ktorá nie je ani makro a už by to chcelo tú 2.8, lebo keď jakmile sa zamračí alebo začne pršať, na tú štvorku sa to proste nedá fotiť a nedokážem na to tak dobre nafotiť nič, keďže musím ísť na celkom nízky čas a pri tom športe to už je moc potom rozmazané. A posledná vlastne taká vec, čo sa týka foto a videotechniky, tak je vlastne akčná kamera. Momentálne vlastne jedinú akčnú kameru, čo mám, tak je GoPro Hero 5 Session a chcel by som to upgradenúť nejakú z tých novších kamier, či už od DJI alebo GoPro. OK, to by bolo z videotechniky všetko. Čo sa týka fotenia, aké podujatia vlastne by som chcel v tomto roku fotiť. Celý vlastne seriál enduro a country cross, čo sa týka slovenského majstráku. Máme tam nejakých 7 závodov, čiže vlastne na všetkých závodoch určite budem. Čo sa týka motocrossu, tak určite by som chcel v tomto roku viac toho stihnúť, čo sa týka motocrossu. Najlepšie aj keď tak celý seriál, čo sa týka vlastne toho, kedy sa to nebude prekrývať s tým endurom. Na prvom mieste je určite enduro závod. Ďalšie vlastne také podujatie, ale to berem tak globálne, že aké podujatie by to malo byť, čo by som chcel vlastne tento rok ísť fotiť, tak určite, keďže už sa vlastne nekoná u nás svet, čo sa týka Enduro GP, ani žiadna Európa, tak určite by som chcel ísť na nejaké buď to európske alebo svetové podujatie. Čo sa týka YouTube, vlastne tohto kanála, minulý rok som si povedal, že spravím určite minimálne 20 videí za rok. Samozrejme, jakmile začala sezóna, tak bolo jasné, že to nestihnem. Skrz to, že vlastne nebol na to čas, keďže boli aj závody a popri tom ešte točiť. A tiež som chcel aj tie rozhovory robiť, ale strašne ťažko sa mi na to zháňal čas, keďže chodím do normálnej práce, plus rodina, plus ešte chystačky na závody, úprava fotiek a podobne. Ale čo sa týka točenia, chcel by som to v tomto roku zlepšiť. Určite by som chcel točiť viac na YouTube. Hlavne napríklad teraz, čo sa týka mimo sezóny, kým nezačne sezóna v tom apríli, vlastne tieto 4 mesiace by som chcel toho čo najviac potočiť a postupne to vydával. Samozrejme, chcel by som viac natáčať nejaké zákazky. Mám aj nejaké naplánované svoje projekty, čo by som ja chcel točiť. Takže uvidíme, či sa mi to podarí. Dúfam, že áno, dúfam, že si ten čas na to nájdem, lebo dá sa povedať, že ja môžem točiť iba takto, ako je teraz, napríklad po nociach. Prípadne OK, keď je ten rozhovor, tak idem k niekomu a natáčam celý deň, ale vlastne doma sa viac menej ani točiť nedá, iba takto v noci, keď všetci spia.
Čo sa týka obsahu videí, tak obsah by som chcel rozšíriť už nielen pre motorkárov, ale chcel by som to rozšíriť aj pre videotvorcov alebo fotografov, dať nejaké tipy, či už na úpravu fotiek, na čo točím, ako napríklad vzniká takéto video, čo si všetko musím nachystať, ako vlastne celkovo prebieha to fotenie, koľko mi to trvá a podobne. Prípadne aké používam programy. Čo sa týka minulého roku, tak chcel by som si ho tak zrekapitulovať. Chcel by som vlastne ešte spraviť jedno video. Hlavne by som tam chcel spomenúť, mám aj nejaké zábery odtiaľ natočené, čo som bol na tom Európskom motokrose národov v Rumunsku. No, ďalej tu máme ja a jazdenie, hej. Minulý rok to bolo strašne biedné, čo sa týka môjho jazdenia. Ja som možno, jak som nabehal za celý rok 3 motohodiny, aj to som povedal veľa. To môj otec skôr, čo behá na nej do hory, pozrieť drevo, tak nabehal na tom viac, ale tento rok uvidím, ako to bude časovo, keď chcem aj viac fotiť, viac točiť, takže zase bude menej času na to jazdenie, ale každému som navyprával, že do Manížu sa pôjdem odviezť, takže ja si za svojím slovom stojím, takže do Manížu sa pôjdem odviezť, môže sa teda mi zasmiať, hej, že ako sa tam trápim, takže tak, ale budem sa snažiť aspoň ten mesiac alebo 2 predtým sa trošku častejšie voziť, aby som tam zase nespravil úplnú ostudu, pretože ja to beriem tak, ja keď nemám natrénované, alebo keď sa neviem aspoň súco odviesť, že tú hodinu a pol v nejakom normálnom tempe, že nejdem vykašľať plúca po prvých 2 zákrutách, tak je to fajn, hej, akože bolo by to super, lenže poviem to tak, ja tento šport mám natoľko rád, že nechcem mu robiť ako keby mojou jazdou ostudu, aby sme sa chápali, takže tak, ale určite sa chcem ísť odviesť budúci rok. Celkom ma zaujal aj kalendár, čo sa týka Enduro Cupu Stred, tam ten skýcov, ty kokšo, ten prvý. To vyzerá tiež celkom zaujímavé, ale vravím, uvidím, ako na tom budem. Čo sa týka kondície a váhy, takže tak a určite by som sa chcel ísť budúci rok odviesť nejaký pretek, keďže minulý rok vlastne som bol niekde. Nie, minulý rok som vlastne nebol nikde sa odviesť žiadny pretek a vlastne som sa ani som netrénoval, raz som bol vlastne na tom spoločnom tréningu v Žaškove a to je všetko. Chcel by som sa ešte späť vrátiť k tomu foteniu, čo sa týka fotenia a cien vlastne a naceňovania na budúci rok, ako to bude prebiehať. Dá sa povedať, že na 80 až 90% to bude rovnaké ako minulý rok. Ale čo sa týka ešte cien, tak upresním to určite na mojom Instagrame, tak ma tam určite sleduj, ak nesleduješ. A tam sa dozvieš všetky informácie, čo sa týka fotenia pre tento rok. OK, to je asi všetko tak k mojim plánom do tohto roku 2025. Mám ešte nejaké plány v tomto roku, čo sú trošku zo zákulisia, ale o tom radšej to nebudem prezrázať, lebo nemusí sa to, dajme tomu, splniť, alebo nemusí sa to proste stať. Určite by som z tých plánov, čo mám vlastne, chcel spraviť aj nejaké video, tak určite ma sleduj tu na YouTube, sleduj ma na Instagrame, dozvieš sa vlastne nejaké novinky. Takže to by bolo z tohto videa asi všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite ma poteší like, každý odber. Tento rok hádam už konečne dosiahnem tú 1000 na tom YouTube. Chýba nám ešte nejakých 260 ľudí, takže dúfam, že keď budem točiť pravidelnejšie, tak že sa to tam nazbiera. Do komentáru mi môžeš dole napísať, aké sú napríklad tvoje plány na túto sezónu 2025. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že si sa nenudil, že ťa to trošku pobavilo alebo aspoň zaujalo. A čauko.